Dodávka vibrátorov priamo do domu. Takúto ponuku dostal do schránky dôchodca z Petržalky. Keďže zle vidí, leták lúštil lupou. Keď zistil, čo si má kúpiť, takmer spadol z nôh. Štefan Mikloši má silné dioptrie, preto keď leták dolúštil, zostal mierne povedané zaskočený. Zeberiem lupu a kúkam, za čo to je. Kúkam sa, preboha, čo to má byť. To opravdu taká je naša hospodárska kríza, že už musíme umele ako ponúkať pri tej našej paničky. Môže sa obrátiť na nás, na Radu pre reklamu, to znamená, my prijímame podnety na akúkoľvek reklamu, či je to reklama televízna, rozhlasová, alebo printová, alebo internetová. Tiborka, ty si ma toto šánke. Je to umelé one. No je to krávna. Komisia Rady pre reklamu môže rozhodnúť, že kampaň je neetická a následne to oznámi reklamnej agentúre. Pre členov rady to znamená, že ju musia stiahnuť. Na nečlenov vytvorí tlak. Ja nemám ďalšie slovo, fakt, nemám. Firma, ktorej leták patrí, má na seba registrované iba jedno telefónne číslo, ktoré dnes nikto nedvíhal. Michal Kovačič, televízia Markíza.